Dnes mám pre teba skvelý tip na oddych. Ak rád čítaš knihy, poď si so mnou vyrobiť pre tú svoju obľúbenú knižku vlastnú záložku. Ja som si vyrobila dnes takúto. Záložka má svoj špecifický tvar, ktorý si vystrihneš jednoducho z výkresu alebo hrubšieho papiera. Ja som ako vzor použila na svoju záložku srdiečka, ktoré som si taktiež musela vystrihnúť z papiera. Svoju srdiečkovú šablónku som prikladala na vystrihnutú záložku a akvarelovými farbičkami som si ich vymaľovala. Farby samozrejme zvolte podľa vlastného výberu. Ja som si zvolila červenú, modrú a žltú. Tu už dávam poslednú žltú farbičku. Teraz si zoberieme tenšiu fixku a dozdobíme si srdiečka jednoduchými ťahmi. Vlastne ich obtiahneme. Ďalej fixkou tvoríme už podľa vlastnej predstavy. Ja som si tam vymyslela ešte malé srdiečka, ktoré som tam nakreslila mimo srdiečok, aj do srdiečka. Na kartu na spodok som sa aj podpísala, nakreslila som srdiečka mašličky a konečnú svoju záložku som vyfarbila červenou farbičkou. A moja záložka je na svete. Pre viac tipov ma sleduj.